Máme dobrú správu. Medicína jednak kvaltuje míľovými krokmi dopredu a v súčinnosti s alternatívnou medicínou sa dajú naozaj robiť zázraky. Dôkazom toho je aj účinnosť alebo účinky jednej z húb, ktorá dokáže vyliečiť alebo liečiť rakovinu. My sa o tom niečo dozvieme už o malú chvíľočku a práve preto je u nás v štúdiu pani Gabriela Kovač-Turzo, poradkyňa. Dobrý deň, vítajte. A je tu aj pán Vojtech Madary, vyliečený onkologický pacient, čiže živý dôkaz toho, že to naozaj funguje. Ja som spomínala, že teda rakovina je naozaj strašiak, pred ktorým máme asi všetci rešpekt. Spoliehame sa na to, že to ide rýchlo dopredu, ale samozrejme, ak nás to postihne, tak neváhame a ukláňame, alebo teda často sa uchyľujeme aj k tým alternatívnejším formám. Ako je to vôbec možné, že sa práve tá alternatíva nejakým spôsobom derie dopredu a existuje niečo také účinné, ako je tá huba? Poďme pekne po poriadku. Ako sa vôbec na to prišlo? Kde vznikla tá myšlienka? Čím ďalej, tým viac si myslím, že dostáva alternatívna medicína väčší priestor aj na Slovensku. Táto huba, o ktorej hovoríme, o podkovičníku, túto hubu poznajú už po stáročia v Japonsku, kde sa vlastne nachádza tento hríb. Je to vlastne trúdnikovitý hríb, ktorý rastie na stromoch, od čoho je vlastne odvodený aj ten jeho názov a na jeho liečebné účinky sa došlo úplne náhodou. Sledovali zdravotný stav populácie v Japonsku a zistili vlastne, že jedna tá skupina ľudí je podstatne zdravšia a vyskytuje sa u nej podstatne menej onkologických ochorení a dožívajú sa vyššieho veku. Podrobnejším štúdiom zistili vlastne, že táto skupina ľudí konzumuje podstatne viac jedného druhu hríbu a bol to vlastne podkovičník. Čiže vlastne ľudia dlhovekosti a tomu, že sú zdraví, ďakujú vlastne tomuto hríbu. Čiže nebolo to cielené? Bola to úplná náhoda? Áno, bola to úplná náhoda, takže vlastne sme tomu veľmi radi a my sme sa vlastne dostali tiež k tomuto hríbu. Kde inak podkovičník rastie, pani Gabriela? Podkovičník rastie na Blízkom východe, nenachádza sa v Európe. Štúdie s ním prebiehajú najmä v Japonsku a v Spojených štátoch amerických veľmi intenzívne. A my ho aj vidíme, toto je on však práve v tejto chvíli. Takže toto je asi na malú chvíľu, aspoň pre tento dámsky magazín dovolím povedať, že zázračná huba, aspoň čo sa týka onkologických ochorení. Možno, že mnohí ľudia, keď vás počúvajú, tak si povedia, že asi by sa oplatilo konzumovať tento hríb aj ako prevenciu, keď má také zázračné vlastnosti. Je táto myšlienka správna alebo mylná? Sme toho názoru, že vlastne vznik rakovinových ochorení vzniká vlastne z poškodenia alebo zo zníženia toho imunitného systému. Čiže celý princíp liečby rakovinových ochorení je na báze posilnenia toho imunitného systému. Čiže tak ako v každom inom prípade, aj v tomto prípade je veľmi dôležitá tá prevencia. Dobre, rozhodneme sa, že ideme teda účinne sa venovať prevencii aj proti onkologickým ochoreniam. Ideme konzumovať podkovičník. Čo to znamená? Ideme niekde, kúpime si ho, zjeme ho surový, alebo čo si teda? Určite to spravíme ako pomazánku. Urobíme si pomazánku a všetci budeme zázrakom zdraví. Je to špeciálnou technológiou pripravovaný rozprašovaný polysacharíd, ktorý je potom balený do kapsul a takto vo forme kapsule potom užívajú pacienti. Čiže je to vlastne de facto nejaký vitaminový doplnok. Áno, je to výživový doplnok, ktorý sa z neho vyrába. Ja som veľmi rada, že sa vám teda podarilo aj na Slovensku presvedčiť onkologov, lekárov na to, aby sa dali do štúdie ešte predtým, ako dáme Vojtechovi priestor na to, aby povedal sám o sebe, teda, že ako mu práve tento hríb pomohol. Tak by som bola rada, keby ste povedali, aké sú výsledky tejto štúdie, ktorá bola ukončená len prednedávnom. V skratke by som povedala asi toľko, že tohto klinického štúdia sa zúčastnili onkologickí pacienti v 3. a 4. štádiu rakovinového ochorenia. To znamená, že veľmi vážni pacienti pod vedením pána doktora Čoku, klinického onkologa, ktorý vlastne monitoroval týchto našich pacientov. Účinok tohto hríbu by som zhrnula asi do takých 2-3 bodov, dôležitých bodov. Dokázali sme, že tento hríb má vlastne protinádorový účinok, to znamená, že tí pacienti, ktorí ho užívali, sa dostali buď do lepšieho stavu, respektíve bol ten stav stabilizovaný. Máme prípad takého pacienta, ktorý užíval len tento prípravok a je v celkovej remisii, čiže dá sa povedať, že celkom vyzdravel.
Okrem toho veľmi pozitívne vplyva tento podkovičník aj na celkový zdravotný stav onkologických pacientov. Pacienti pribrali na váhe, cítili sa veľmi dobre, celková životná vitalita, celková kvalita života sa im zmenila, znížili sa im hladiny cholesterolu, triglyceridov a krvného tlaku. Čiže komplexne sa môžeme o tom vyjadriť, že veľmi pozitívne výsledky máme. Ja by som sa ešte trošičku, ak dovolíte, aby pristavila práve pri tých lekároch, lebo lekári, takí tí klasickí lekári, ktorí sa spoliehajú na medikamentóznu liečbu a inú liečbu, nehovorím, že sú a priori proti, ale veľakrát a veľa úsilia to stojí, kým ich nahovoríte na to vôbec. Aká bola s nimi spolupráca? Čo ich presvedčilo? Spolupráca bola rôzna. Boli takí, ktorí sa jednoducho dištancovali od toho, hovorili, že oni sú radšej za tú klasickú medicínu, ale aj na Slovensku je čoraz viac tých lekárov, ktorí vlastne vyskúšali jednak na sebe alebo na svojich blízkych tento náš prípravok a už ho doporučujú tým svojim pacientom, takže ja som tomu veľmi rada. Dobre. Vojtek, vás museli dlho prehovárať na to, aby ste si dali takýto hríb, lebo vy ste prešli naozaj intenzívnou liečbou, ako my hovoríme radikálnou chemoterapiou, radioterapiou, to sú vlastne tie najkritickejšie formy liečby rakoviny a zrazu vám niekto dá na tacku nejaký hríb. Ako ste zareagovali? Tak tá reakcia prišla od mojich blízkych, lebo od začiatku novembra som bol hospitalizovaný na Klenove na onkologickej klinike a tretí týždeň mi zavolal brat, že videl po jednom hríbe v televízii reportáž, že skúsme to. Samozrejme, že topiaci človek sa chytí každej slamky, tak ja som chytil tú najlepšiu slamku. A odtedy som začínal užívať aj počas, samozrejme, rádio, aj chemoterapie, čo mi prinieslo to, že vlasy som mal, aj mám, nevypadávali mi vlasy, cítil som sa fantasticky, aj sestričky, aj lekári videli, že som v kondičke, absolútne som nezhadzoval kilá, bolo všetko OK, čo sa týka operácia, čo pokračovala ďalej v tomto, v januári. Boli prekvapení, že pri operácii zistili, že skoro som už nemal nič. Áno. To znamená, že vtedy som už bral druhý mesiac tento hríb, vďaka samozrejme zároveň aj chemo, zároveň rádio, aj tento hríb, že dokázali zázrak. Čiže to je veľmi, ale myslím si, že pozitívne, že práve sa to dá zladiť, že tie jednotlivé metódy de facto akože z klasickej medicíny s takouto alternatívou. Mali sme aj divácku otázku, že či je vlastne tento prípravok, samozrejme ho nebudeme menovať, voľne dostupný v lekárniach a či ho môžu teda užívať aj bežní pacienti, ako si ho zadovážiť a či ho môžeme naozaj jesť len tak, ako v rámci prevencie celkového zdravia a stavu. Prípravok momentálne sa nachádza v určitých lekárniach. Tie lekárne, ktoré si ho objednajú, je vlastne v štádiu jednania s veľkoskladmi. Vlastne teraz sa zabúdzajú tie distribúcie liečiv. Môžu si ich objednať tieto výťažky buď prostredníctvom internetu alebo telefonicky. Takže cesty, kanály určite na to sú. A máme aj diváka alebo diváčku na linke. Dobrý deň, želáme. Dobrý deň. Haló, počujeme sa? Dobrý deň, prejem. Tu je diváčka Daša. Ja mám takú otázku, prosím vás. Keď pacient s leukémiou a má problémy po chemoterapii, vypadávanie vlasov, zvracanie a celkové problémy aj s imunitou, či to tiež pomôže táto kúra a tiež aj príklad pri probléme celkové s vyprázdňovaním, s veľmi silnými zápchami a celkové, že či je nejaké individuálne dávkovanie pri tejto kúre alebo platia také všeobecné tie zásady užívania tejto kúry a aký je optimálny čas, dĺžka toho užívania tejto kúry. Dáška, ďakujeme aj my aj za otázku, tak poďme postupne teda. Či je to na rôzne druhy rakoviny a onkologických ochorení viacerých druhov? Je to vlastne, ako to aj klinická štúdia ukazovala, na viac druhov ochorení, konkrétne na ktoré všetky ešte nemáme zmapované. Máme len vlastné skúsenosti a vlastne podklady z klinického testu. Doporučujeme tento náš hríb ako doplnkovú liečbu hlavne k chemoterapii a ožarovaniu buď pred, alebo po, alebo počas.
Dávka je individuálna, záleží vždy od toho, koľko má pacient, akú má hmotnosť, ako sa cíti, aké má výsledky. To je vlastne predmetom ďalšej konzultácie, vlastne ako navrhujeme to dávkovanie. A teraz tu sedíte obidva, ja sa tak usmievate a my sme sa bavili aj v zákulisí, lebo nepoznám rodinu, v ktorej by nemali onkologického pacienta alebo pacientku, že naozaj je to ochorenie, ktoré je veľmi, veľmi rozšírené a náháňa mnohým strach. A vy ste boli takí milí, lebo v zákulisí ste hovorili, že áno, aj hríb je dobrý všetko, ale dôležitá je dobrá nálada a dôležité je pozitívne naladenie. Je to aj vaša skúsenosť, Vojtech? Samozrejme. Optimizmus. Áno, veriť. Veriť, to je 70%. 70%. Samozrejme, že človek ďakuje aj tým lekárom, ktorí ma kooperovali, ktorí pristúpili k tej dielo, keď sa to dá hovoriť, že som tu, lebo nebolo to jednoduché. Absolútne nebolo jednoduché. Určite. Gabi, ešte by som sa trošičku pristavila pri tom, teda už nie je to určené priamo jednému druhu onkologického ochorenia. A ako je to napríklad súvisiace s vekom pacientov? Lebo vieme, že bohužiaľ teda rakovina je taká potvora, že častokrát aj tých najmenších trápi a vie dobre potrápiť. Čiže máte napríklad v klinickej štúdii aj dieťa, alebo skúšali ste to aj ponúknuť detskému pacientovi? Nášho klinického štúdia sa zúčastnili pacienti v vekovom rozpetí 37 až 79 rokov. Čiže deti v našom klinickom štúdiu neboli, ale máme strašne veľa malých pacientov. Ich rodičia pravidelne s nami konzultujú tie ich výsledky a môžem vám povedať, že liečebné úspechy alebo ten postup toho liečenia je skoro taký istý ako u dospelého človeka, v niektorých prípadoch ešte lepší, pretože ten mladý organizmus je predsa ešte nie taký opotrebovaný ako ten Gabi, starší. a keď si tak zoberiete taký ten prierez tou štúdiou, lebo v podstate samozrejme, že my sa rozprávame o pozitívach, aj preto sme tu a Vojtech je toho dôkazom, ale reagovali každý pacient rovnako, alebo teda boli aj niektorí, ktorí lepšie, niektorí, ktorí horšie zareagovali? A ak horšie, tak prečo? Napríklad, viete to? Mali sme jeden prípad, keď sme museli vlastne prestať s dávkovaním tohto podkovičníka kvôli tomu zdravotnému stavu pacientov. Nechcela by som sa o tom teraz podrobnejšie rozoberať, ale zušľachťovanie alebo vstrebávanie tých polysacharidov je vždy také trošku individuálne. Záleží od toho, na akom stupni alebo v akom stupni ten imunitný systém, ako ho vie vlastne zužitkovať ten organizmus. Ale dá sa povedať, že všetci pacienti, môžem vyhlásiť, že 95% pacientov, ktorí užívali tento podkovičník dvojito v tom klinickom štúdiu, všetci sa cítili podstatne lepšie, čiže u každého boli merateľné, podstatné liečebné výsledky. Ja by som, pani Gabriela, predtým, ako pôjdete do poradne, čím chceme aj vyzvať divákov, nech sa páči, môžu sa pýtať na čokoľvek, čo ich zaujímalo ohľadne tejto huby. Ja by som chcela vedieť, ak sa to dá laicky vysvetliť, že čo vlastne tá huba robí, to, čo nedokážu možno všetky tie ostatné lieky, ak sa to dá, vy tu spomínate nejaké polysacharidy. Ja vám tak nadhodím loptičku, že pre nás laikov je rakovina taká tá potvora, ktorá zblázni absolútne naše bunky, začnú kdekoľvek sa bujnieť a nekontrolovane robiť veci, ktoré nám potom v konečnom dôsledku ubližujú. A čo s nimi spraví tá huba? Alebo látky, ktoré v nej sú? Som rada, že ste mi položili práve túto otázku. Jedna vec je, že je informácia, o ktorej málo ľudí vie, že vlastne s týmito rakovinnými bunkami sa my narodíme. S určitým počtom tých rakovinových buniek a je len otázkou času, kedy sa stane nejaký problém v organizme a majú priestor a čas sa vlastne tie rakovinové bunky, hovorím tak pejoratívne, zblázniť, rozmnožiť, bujnieť. Imunitný systém je tou baštou, ktorá vlastne chráni ten náš organizmus. Keď si porovnáme napríklad chemoterapiu alebo ožarovanie, je to spôsob alebo terapia, ktorá cieľene zabíja tie nádorové bunky, ktoré sú v organizme. Táto huba alebo tieto polysacharidy hríbového pôvodu majú na starosti, že generujú alebo povzbudzujú činnosť imunitného systému. To znamená, že bunky imunity vlastne zničia potom tie rakovinové bunky. Čiže je to biologický proces. Čiže vlastne posilnením toho imunitného systému dosiahneme lepšie výsledky, lepšie liečebné výsledky. Čiže toto je vlastne tak zjednodušene, o tomto by sa dalo hodiny rozprávať, ale toto je asi taká najjednoduchšia forma, ako by som to vysvetlila. Možno aj Vojtecha na záver takú milú bodku, že ako sa teda cítite naozaj, lebo vy sa usmievate a vonku ste boli smelší a ste boli takí fajn, takže presne tak zareagujte ako vonku, lebo to bolo veľmi milé. Nechcem vás samozrejme do ničoho nútiť. Samozrejme, ja som vám povedal vonku toľko, že poviem jedno slovo. Super.
A myslím si, že to absolútne stačí. Takže vrelo odporúčate naozaj z vlastnej skúsenosti. Áno, ešte by som chcel dodať niečo. Mne doporučil lekár, aby som brával 1 tabletku denne na vysoký tlak. Už 3. rok. Jednoducho už nemusím. Kvôli tomuto podkovečníkovi jednoducho nemusím, lebo krvný tlak je OK. Všetko môžem povedať, že to, čo som ako vo mne sa odohralo, to je... No, tak budeme držať palce. Presne tak, aby to super bolo aj ďalej. A ja mám ešte jednu dobrú správu pre nás všetkých, aj pre všetkých divákov, že tento hryb nie je jediný, ktorý má liečivé účinky. Ja som rada, že sa o liečivých hryboch rozprávame, lebo sa o nich veľmi málo vie. A my sme pre vás pripravili taký dokonalý prehľad toho, že ktoré ďalšie huby liečia. Tak si to spoločne pozrime. Vyprážané, sušené alebo zavárané, vo veľa prípadoch však aj liečivé. Niektoré huby svojimi zázračnými schopnosťami dokážu prekvapiť aj lekárov 21. storočia. Odhaduje sa, že na Zemi rastie asi 1,5 milióna druhov húb, z čoho 24 000 druhov nájdete aj u nás. Vďaka nízkemu obsahu cukrov a tukov patria medzi nízkokalorické potraviny. 2 kg húb majú toľko kalórií ako 100 gramov šunky. Huby obsahujú množstvo minerálov, mnohé významné stopové prvky a vitamíny skupiny B a v čerstvých aj vitamín C. Obľúbené šampiňóny lúčne sú nielen chutné, ale rovnako liečivé. Dokážu spomaliť rast zubných nádorov v tkanivách, priaznivo pôsobia na krvný tlak a zmierňujú prejavy dny. Podpňovka zlepšuje zásobovanie srdca a mozgu kyslíkom, pôsobí antibakteriálne, zabíja pôvodcov chrípky, zápalu pľúc a zápalu mozgových blán. Hnojník obyčajný si začali lekári všímať najmä vďaka jeho schopnosti zastaviť bujnenie rakovinových buniek. Takisto sa významne podieľa na znížení cukru v krvi, ale aj krvného tlaku. Sympatické kuriatko jedlé dokáže podobné zázraky ako mrkva. Tieto malé hríbiky dokonca obsahujú viac vitamínu A. Kuriatka vďaka tomu zlepšujú zrak a liečia šeroslepotu, pomáhajú aj pri dýchacích problémoch a pri infekčných ochoreniach. Hliva ustricová blahodárne pôsobí nielen na naše chuťové poháriky, ale aj na zdravie. Zaujímavé je, že jej zázračná liečivá látka, beta-glukán, sa nezničí ani varením, ani pražením. Hliva znižuje hladinu cukru v krvi, vysoký krvný tlak a cholesterol. Zabraňuje tvorbe hemoroidov. Mali by ste po nej siahnuť, keď sa na vašej tvári objavia prvé vrásky, pretože dokáže spomaliť starnutie. Účinne pôsobí aj pri liečbe zápalov, kĺbových a kožných ochorení, zlepšuje metabolizmus, regeneruje vnútorné orgány a tlmí vedľajšie účinky chemoterapie. Huba rejši alebo leskokôrka obyčajná je považovaná za hubu šťastia a dlhého života. Jej účinky sú v Číne známe už viac ako 3000 rokov. V Japonsku je dokonca tejto hube zasvetený chrám. Vďaka tejto hube vraj zdraví ľudia vôbec neochorejú. Obsahuje totiž 4-krát viac účinných látok ako známy ženšenový koreň. Leskokôrka posiluje pečeň, obličky, tráviace ústrojenstvo a aj srdce. Upravuje krvný tlak, znižuje cholesterol a dokáže bojovať proti vírusu hepatitídy typu B, HIV, herpes simplex a dokonca aj proti baktérii Helicobacter pylori. Elixír večného života. Túto prezývku získal húževnatec jedlý, čiže huba šítake. Má protiinfekčné, protinádorové a imunostimulačné účinky. Odporúča sa jesť aj na podporu trávenia. Huba je údajne účinná aj proti žlčníkovým kameňom a hemoroidom a jej liečivé účinky pomáhajú aj pri cukrovke a rozličných alergiách. Niektorí vedci dokonca uvádzajú, že dokáže zdolať aj vírus HIV.